Marseille. Marseille. Willkommen in Marseille-Krieg. Bienvenue à Marseille. Benvenuto in Marseille. Inge Beckström, Marseille. I saw you Sunday, Monday, hanging with your man again. Reku, mohol som si zobrať okuliare. Jaj, okuliare si nezobral. Nezobral. Aj, čo je v tej tvojej makovici? Toto prosím pekne, toto je MHDčka z pláže. Toto je prístav, starý prístav sa to volá po francúzsky Vieux-Port. Alebo Vieux-Port. Akože ráno sa tu predávajú ryby na tejto onej, ale keďže jak taký kok každé ráno musí chodiť do nemocnice, tak ryby nestíham. No, lebo keď zajtra bude voľno, tak ich určite stihneme. Ale chcem vám iba povedať, že tu nachádzame v tzv. Bučogárni. Tam sa kupujú zbytočné veci, ktoré aj tak sú ti úplne na hovno, a magnetky. Áno, a magnetky. Za nami je takýto mŕtvý katamarán a z druhej strany za nami je niečo, čo vyzerá dosť v pohode, ale nevieme, čo to je. Dnes sa zdravé holuby a čajky, ktoré im to tu sústavne obsierali, tak spravili takúto kovovú strechu, takú zábranu. A tá strecha slúži na to, že vlastne im to obsierajú aj tak aj naďalej. Ale oni môžu potom tie čajky srať len do medzier, takže oni aspoň vedia, kde všade to majú čistiť. To sú predrobené úle na včely. Sa neusídlili. Ešte sa neusídlili. A normálne tu nosia morské včely. Oni cúcajú slanú vodu a robia z nej med. You came up that corner Tuesday with that cold hard look of Čo chceš točiť? Žebrakov, čo tu majú, ne? Bubliny. Čo sa po na to má špagaty na paličkách. Vyberou do toho evra. No urob tú bublinu, ty špína. No, tak to si dosrala. Takto presne má nejak vyzerať kultivovaný doktor cestujúci lietadlom. Monsieur Jurek, Miroslav, la patata e pizza. Rozhodli sme sa dneska, že rovno z nemocnice sa pôjdeme vyvaliť na pláž medzi samé pekné baby a ono nám to aj vyšlo. Akurát, že všetky majú dohromady tak 4,5 roka. Neskutočná jazyčka. Neuveriteľné. Tieto električné Marsy sú dosť podobné ako naše. Nasleduje zastávka Trnavské mýto. Touto zoologickou záhradou. To hlavne je zoologická záhrada, ktorá je veľmi ekologická a Greenpeace friendly. Počúvaj, nemal si niekedy chuť nakrmiť žirafa, keď som presne chcel zrobiť? Ale normálne v každej slušnej zoologickej by vás odohnali, ale tu sú tak dobrí k ľuďom, že vám dovolia krmiť žirafy. A dokonca im môžete dať aj pivo. Taký dutý zvuk asi dlho nejedla. Nemôžeš sa čudovať, že hen tam mala dutý zvuk, že nejedla, keď hen tam sa pasí 3 dní v kúse, vieš. Všetko požere, špína jedna šverve. Norma je vypasená hlina okolo tejto žirafy, jak furt žere iba. Keby ste chceli vedieť, jak vyzerá pretekárska tojtojka, tak je to práve taká, nemáte šalpaku vedľa hajzla. Takže sú tu obrovské obré gorily spolu s papagajmi v jednej klietke. Oni sa znášajú, to je jeden biotop, to z Africka sú. Biokok. Jeden biokok z Africka. Ono nevidíte, on zobká a vy to nevidíte, lebo to je spomalený záber, čo my tu teraz dávame. To mám z kantu, víš? Alegorické vozy, čo hádžu smeti na ľudí. To je Tour de France vlastne. Zrať na cyklistov.